No dajte drive hlavne. Jaro trénoval štarty. Náhoda jak svinia. Sa mi volant pokazil, tá na Trust Mastery sa hrám. Á, super, super. Potlačím. Sorry, Dominik. Pohode. To nebolo myslené, to proste uletelo. Potlačte ma! Boha, to čo bolo? Skoro ma zavraždil. Žiješ? V pohode si. Skoro som sa zosral, ak som to videl, ak sa to zväčšuje v tom. Kamionisti sú hovada, vieš ako. Hej, to strašne, digo. To bolo... Fú. Normálne som vtiahol hlavu medzi plecia. Jak prehodíš rýchlo z radota, to je ako keby som ručno zaťahol. Len tam som dvakrát mysel. Či ideš na padlach? To asi. Hej, na padlách, no. Kokos, to má cez celý monitor ten kamión. Slowdown som mu dostal. Sorry, ja som ti to tam asi zavrel, čo? Ten kamión mal maximálku? Martin. Hej, to je 160. Díky. Není to očenko. Teraz nevidím Jara auto vôbec. Ty čo brzdíš, choď. Rado, nebojíš sa tam? Vidím to. Ha, skoro som ho podstrihol, ale iba skoro.
Krtko, ty si samovrah. Aj Dominik je samovrah. A nepustím kamión len tak. A tej Mrapkame rovnike som tam. už to zjape a približuje sa to. Se tam odvážně ponořil, se nesúčkem. Hej, tak skúsil som. Musíš si na nich dávať pozor ináč, strašne veľký, lebo malinký, nevidíš ich. Hej. A my sa nesedeme. Z vonkajšku. Dive bomba, ideš. Z vonkajšku. A keď spredný nárazník zavesíš za ten jeho zadný, tak to ešte aj potiahne. Ideme po Cimbovi ako nič. Cimbo frajer, on si ide offroad, vieš? Hej, vlastnú stopu. Čo? Double cut. Nedalo mi nič. A nie, Jarovi. To ja. Teraz bude sem na konci rovinky. Jo, ideme na to. Uhýbaj, keď dá, potlačím, keď nedá, uvidíme. Ide. Pohaj s kamiónom. Neviem, či ti zadný tlmič nezobral. Nezmiel teba použiť zobral. pri tebe. Ježiš, podvozok mi dojebal, boha mu. Jaj! Ježišmária. Ja som to už nekontroloval. Na, dobre, engine off. Ja som povedal, že som to udržal. Jak som videl ten radar, jak to ide na mňa. Dick, búrač je to, búrač. Nemá prax. Ale že ja som toto prežil, ten pit manéver. Ale chyba je, že Krtko sa pchá tam, kde nemá. Preto je krtko, ne? Vieš, no, hej, obchal sa mi tam a čo potom s tým? Tak snad se poučí a bude vědět, do jakého auta sednout na příští závod. Ja som ťa obiehal ešte mimo trať, aby som reku, že hovorím, dobre, nech mám Ale celú v tej, trať pre v tej, seba. onej, v tej prvej zákrute si sa pchal. No tak Tam si jasné, nemal ísť. no, tak s Jarom sme sa tam išli obidvaja. Jara som videl, ale teba už... No. Tak ja asi mám menšie auto. Hej, Rado mi dával bamba, potom ešte sa chcel za mnou tam prekoznúť. Však musíme ísť dvaja, nie? Tak to nie, že jeden. Jo. A však podľa mňa si tam už bol. Hej, to bude penále isto, poro. Dáme protest na kamión. Janik sa s kamiónom pretlača v zákrute. Skúsil som, ale už ma zavrel. Však môžeme pozerať, počkaj, race monitor.
Dáme si Jara, nech vidíme za čo. Sandit, dobré, dobré. Pozri, ak sa ťa zlakol. Som ho vystrašil. Ešte Aj. teraz sa spamätáva. Pre Boha, ja sa Je to tam normálne aj spamätávam. APC kamión, tak to má, dobre, dobre. Teraz Jaro iba utekaj. Teraz utekaj, No však lebo čo Dodo už sa s iné? tebou nebude maznať. Tu nemôžete parkovať, vedúci. Som ti hovoril, že Dodo sa s tebou nebude maznať. Neboj sa, ja to tam zase sendem. No, nie! To tu čo bolo? Jaro, ale... Prepáč. Ja už som sa videl zabitý na stene. Ja viem, na čo doplácam. Ja som na tej NSUčka strašne obozretný. Áno, veľmi si obostretný. No však tuto Dodo ide. Rado ti to počúvaj. povie, hej, rado ti to potvrdí. Došiel si na to. Počúvaj, ale Dodo tuto chytí, ten sa vôbec tuto s Jarom nesral. Vyriešil Odpinkol ho. No. Ale odpinkolo tak, že mu motor nechal. Vieš, to taký detail. Ja ti to hovorím, to bola tvoja chyba. Jaro tu bump draftuje kamióny ešte dokonca. Majú slabé brzdy také. On sa boja brzdiť. Toto tu po tráve sa jazdí. Z NSu aj po streche, nie je problém. To je sranda. A poďte ešte dáte jedno kolo, ešte to vydá. A chudák Erik teraz ho dá, Cimbo ho dá dole, teraz kúkaj. Zošrotuje. Už to ide, už to ide. Počkaj, ja sa vrátim. O, pekne, žiadny off-track, Cimbo, dobre, dobre. Toho už asi nedobehneme. Nie, počkaj, na rovinke to dáte ešte. No, on sa vám uhne sám radšej. Jaj, Jaro, Tak to bola dobrá tesnotka. ušiel si Robarovi z Robarovi. lopaty. Veru. Už mohol mať 2 záhrezy, Cimbo, tak Márno poďte. sa divá. Jak si to Čo ja zaradil, som mal Cimbo? za tesnotky? Paráda, paráda. Keď teraz nedobrzí Cimbo, budete ako kuželky. Ale má. To je Jarko tam za nimi, pozor. Nie si ty? Akože? Kde mi ukazuje? Tvoj štýl jazdy. Aha, to je Jaro, aha. Ja aj také Jarko ťa teraz predbehol, aha. Že Jarko to brzdí? Hej, to Lebo som chyboval. Chyboval. Veľmo si ty chyboval. Až ma srdco boli. No, keby teba, ale mňa. Hej. Dobre, ešte máte 10 sekúnd, takže to je last lap. Tajné sú ti tu teraz rozdajú až do cieľovej rovinky. Poď Jaro, send.
to je hrozné na tom plyne na tých výjazdoch.